ktorá bola zložená špeciálne pre dnešnú príležitosť. Autor textu Jaroslav Daniš, autor hudby Peter Otis, aranžma upravil František Róža a Rastislav Belko z hudobnej skupiny Picture of the Day. So zborom Gospel Family nám piesne zaspieva Laura Pekárková. Vážené dámy, vážení páni, v programe venovanom 50. výročiu priznania štatútu mesta Dubnice nad Váhom sa vám predstavili folklórna spevácka skupina Dubnička,